sledovať kompletne mechanizmus zavesenia zadného kolesa. No a pozor, prichádza minuloročný víťaz Miroslav Pospíchal na Toyote Corolla, štartové číslo 1. No, odváži sa niekto typovať? Ja ani nechcem typovať. Radšej nie. Toto môže skončiť. Tribúnami sa ozýva Zimmerman, mne to je jasné, priatelia. Ja viem, že domáci chcú vidieť Zima predu, tak mu pomôžte, nechám to na vás. Zimmerman, štartové číslo 5, s jednotkou vlanejší víťaz Miroslav Pospíchal. A verím, že vychádza víťazka autokrosu Miňo Becker, ktorý dostal dôvedu. Vidíme, oslava. Simon druhý, Becker tretí, takto sa nám nastavali v tej prvej na otočivej. Všetko to vedie Pospíchal, tie odstupy sú minimálne. Toto Jožo bude skúšať niekoľkokrát, Milan tam doprčal neskutočne rýchlo. Tak tam už naozaj ani vlas by ste tam nedostali do Bufánov. A bohužiaľ po náraze opäť trošku stráca Miňo Becker tempo, to znamená, venujeme sa už len dvojici Miroslav Pospíchal a Jozef Zimmerman. Jožko popoháňa Toyotu Mira Pospíchala takými drobnými boskami. Na toto sú autokrosári zvyknutí. Miňo Becker teda do tretice stojí tu na okruhu, čo sa mi vôbec nepáči, ale bol to pekný výkon, sympatický od tohto najmladšieho zástupcu 17-ročného veľkého pretekov, ktoré máte možnosť sledovať v tejto divízii. Miro Pospíchal po pneumatikách, káder, aby to bolo čo najrýchlejšie. Jozef Zimmerman tam strká nos! Jozef Zimmerman ide! Ešte nie! Čambítová predvádzajú! Miro nie! Pustí Jozefa pred seba! Bráni svoju prvú pozíciu zubami, nech tam Simon to skúša z vonkajšej strany, ale to je pohľadné! Toto nepôjde! Miro Pospíchal víťazí! Miro Pospíchal víťazí pred Jozefom Zimmermanom! Neuveriteľné. Obávam sa, že ani samotné finále nebude takéto dramatické, ako ste videli záverečnú rozjazdu týchto chlapov, ktorých uvidíme celkom určite obidvoch aj vo finále, takže na finále sa môžeme tešiť. Poprosíme všetko, čo má ruky, nohy, na pokyn štartového komisára Rudka Mladého zobrať pneumatiky naspäť. Rovnako poprosíme, aby nám prišli pomôcť všetci upraviť trať. A pozdravujeme Mira Pospíchala po tomto naozaj silnom súboji, ale aj Jožko Zimmerman ešte stále. Jožko Zimmerman, nádherné súboje, skutočne. Máme sa na čo tešiť, toto bude jedno veľké, silné finále, už aby tu bolo